Nachádzame sa v obci Čaklo vo Vranovskom okrese na východnom Slovensku. A prečo sme tu, to nám o chvíľku prezradí náš dnešný host, pán Miroslav Heredoš, zakladateľ občianskeho združenia Voľná zóna a taktiež občiansky aktivista. Ďakujem pekne, že máme možnosť sa s vami túto porozprávať. Ďakujem pekne za pozvanie. Pán Heredoš, prečo sa teda nachádzame práve tuto v tejto obci? Nachádzame sa v obci Čaklov z jedného dôvodu. V obci Čaklov sa narodil a žije jeden z najznámejších našich oficiálnych politikov, Jan Figel. Tak chcem ľuďom ukázať, ako vyzerá obec Jana Figela ako hlavného vyjednávača nášho vstúpenia do EÚ, ktorý vyjednával za našu republiku aj dokonca poľnohospodárstvo. A sme v jeho obci kvôli jednej veci, chcem občanom ukázať, ako vyzerá areál v jeho obci. A je tu veľký školský areál, je tu zahradnícka a dokonca poľnohospodárska učňovka, kde sa naši mladí ľudia učili a odchádzali do segmentu poľnohospodárstva. Nadviažem na vás, táto obec má tri školy. Má materskú, základnú a túto spojenú školu, ako hovoríte. Areál je však zničený. Ak dovolíte, premostím, je zničený ako naše poľnohospodárstvo. Čo sa vlastne stalo? No, mňa to osobne zaráža, lebo ja by som čakal od takého významného občana, ako teda Jan Figel, že vyjedná naše podmienky do Európskej únie na úrovni. Žiaľ, to, čo vyjednal, bolo vo finále horšie, ako vyjednali Česi Poliaci. A za to Česi Poliaci napríklad sú najvýznamnejšími dodávateľmi do našej republiky. A čakal by som od takéhoto váženého občana, že aj ten areál, aj to školstvo udrží. A že bude naďalej tu fungovať proste reálne učňovka, kde sa budú ľudia učiť poľnohospodárstvo a zahradníctvu a budú proste vysielaní do našich nejakých proste slovenských firiem a budú proste fungovať. Žiaľ, tie jeho aktivity, ktoré urobil v Európskej únii, boli natoľko úbohé, že nám nič nevyjednali, nič zásadné a dokonca Jan Figel nebol schopný ani udržať areál, respektíve celú túto vlastne školu, ktorá učila našich mladých ľudí, ktorí odchádzali do tohto segmentu robiť. A je to viditeľný doklad úpadku nášho pôdohospodárstva a vo finále poľnohospodárstva našich farmárov. Obec, ktorá mala najvýznamnejšiu základňu, respektíve školu na Slovensku, je dnes ako skanzen v Černobyle. Je to proste hrozivá ukážka, kde sme ako občania dopadli. Pán Heredoš, veľmi často, a to nielen na Slovensku, ale aj v iných krajinách, sa hovorí o potravinovej sebestačnosti. Slovensko má veľa úrodných pôd a paradoxne sú našimi najväčšími dodávateľmi potravín Česko a Poľsko. Prečo je tomu tak? Ja tomu absolútne nerozumiem. Skôr sa mi zdá, že tá logická správna odpoveď bude to, že bolo dôležité, čo sme si v Európskej únii vyjednali. A cítim vnútorne, že rozhodujúci faktor vo vyjednávaní je tá osobnosť vyjednávača. A Jan Figel vyjednal tie naše podmienky natoľko zle, že naozaj Česi a vo finále Poliaci, naši susedia, sú dnes tými najsilnejšími našimi dodávateľmi. Ja tomu nerozumiem, lebo Jan Figel išiel do Európskej únie s faktami, respektíve informáciami, dátami, veď my sme boli najsilnejšia oblasť, naše Slovensko, naša zem bola najsilnejšia poľnohospodárska oblasť. My sme boli sebestační. My sme vedeli vyrobiť, to je fantastická informácia, 2 miliardy litrov mlieka ročne v roku 1987. My sme boli lídrom v chove oviec, chove dobytka, ošípaných, zelenina, zemiaky, osiate polia, miliónové náklady, ktorými sme sa my vedeli najesť, obhospodariť. My sme boli proste lídri. A ja vôbec nerozumiem, ako je možné, že išla osoba do Európskej únie vyjednávať a ona tam vlastne pred tými 20 rokmi nič nevyjednala a všetko, čo sme tu vlastne my mali vybudované aj našim vstúpením do Európskej únie, úplne zakapalo a ostalo vlastne zničené.
Poďme teraz na to tej druhej strany. Máte prehľad, respektíve štatistiky, koľko potravín sa dovezie zo zahraničia smerom na Slovensko? No, mám čísla, chcem ich tu dneska ukázať našim občanom. Sú absolútne šokujúce a mňa to opäť iba zaráža, že ako je toto možné. Milí občania, naša potravinová sebestačnosť, my sme boli absolútne autonómni. A nech sa páči, pozrite sa. V roku 2018 700 kamiónov jedla denne. O 2 roky neskôr, 2020 rok, 800 kamiónov denne. 22 900 kamiónov jedla denne dôjde do Slovenskej republiky, do našich obchodov. My, čo sme boli lídrami výroby, tak my dnes dovážame, za rok 2022 je to vyše 5,5 miliardy eur, ktoré sme na Slovensko vo finále doviezli. Niečo sme vyviezli a vlastne rozdiel a saldo, čiže rozdiel medzi nákupom, ktorý nakupujeme a tým, čo vyvezieme, saldo, je to vlastne minusové, je 2,1 miliardy. My, milí občania, dovezieme do Slovenskej republiky jedlo, súroviny, potraviny za 2,1 miliardy eur. My do Slovenskej republiky dovezieme čisté 2 miliardy eur. To je neskutočné. My tu máme nádherné polia. Môžeme proste sadiť, môžeme chovať. My sme boli naozaj lídrami a my za rok 2022 sme doviezli za 2,1 miliardy a je to ešte dokonca nárast o 20% oproti roku 2021. Čiže to neustále systematicky rastie a my tu na Slovensku vlastne dávame von 2 miliardy eur. Koľko slovenských potravín je dnes na pultoch v obchodoch? Jednoznačne, opäť je to šokujúce číslo. 10 rokov naspäť sme sa rozprávali o situácii, že to bolo vo finále pol na pol. Zahraničné veci, naše veci na pultoch, ale za rok 2022 tu máme opäť čísla, ktoré hovoria jasnou rečou. Za rok 2022 opäť, milí občania, na pultoch už je 60% zahraničných výrobkov. Upadá to a my na pultoch máme čoraz viac a viac vecí dovezených za tie 2,1 miliardy ku nám na Slovensko. Najväčší podiel našich výrobkov je vo finále paradoxne na východe Slovenska alebo okolo Banskej Bystrice. Najmenej výrobkov našich slovenských je na západe. Nech sa páči, pozrite sa na tie čísla. Čiže aj na tomto vidíme, že to, čo dnes máme na pultoch, to sú zahraničné potraviny. Je ich tam 60%. To je veľmi veľa. Pán Heridoš, sme svedkami celoeurópskych štrajkov, protestov, aj naši farmári tieto protesty podporujú. S akými hlavnými problémami zápasia naši poľnohospodári? Naši poľnohospodári zápasia s tým, že dotácie v Európskej únii sú iné pre západoeurópana a pre východoeurópana, čiže ešte sme nedobehli západ a nie sú rovnaké. Zápasia s obrovskou administratívou, čiže musia vyplňať rôzne veci, tlačivá, nevenujú sa pôde, aktivitám, sú zavalení zelenými nariadeniami. Čiže je to súbor vecí, ktoré obťažuje nášho poľnohospodára, farmára a on potom nevie byť vo finále ani konkurencie schopný a nevie veci vyrábať za takú cenu, ktorú by obchody kúpili a utápa sa. Je napríklad veľmi zaujímavá informácia, že v západnej Európe vo Francúzsku uviedla v roku 2021 agentúra Reuters, milí občania, že obdeň sa zabije, respektíve spácha samovraždu jeden francúzsky farmár. Obdeň. Jedenkrát za dva dni. To je neskutočná informácia, že aj vo Francúzsku farmári sú natoľko ubití tými nezmyselnými európskymi nariadeniami, zelenými proste dohodami, že nevedia, ako budú podnikať. Nevedia, ako žiť, ako to urobiť tak, aby zarobili a musia spáchať samovraždu. To je alarmujúca informácia. Kedysi pomaly v každej obci bolo poľnohospodárske družstvo, kde sa choval dobytok, na poliach sa pestovali poľnohospodárske plodiny.
Kde nastala chyba, kde nastal problém, že tieto družstva sa následne začali predávať, začali sa likvidovať, ľudia prichádzali o prácu, ktorá v podstate v tých obciach im zabezpečovala, tie družstva zabezpečovali tým občanom pracovné miesta? Jednoznačne za to môže nie úplne to, že sme teda vstúpili do EÚ, môže za to rok 89 a vo finále vec alebo umožnenie zahraničnému kapitálu, zahraničným firmám, aby došli na Slovensko a začali vytláčať našich lokálnych výrobcov, našich farmárov, naše obchodíky, obchody a začali tu na Slovensku vo veľkom podnikať. Nebolo to tak, že by nám oni pomohli vyrásť a odtiaľ to by odišli, ale oni nás vo finále po revolúcii ekonomicky obsadili a začali vycuciavať našich ľudí, naše hospodárstvo, našich zamestnancov, vyrobili zisky a tie zisky odlievajú do zahraničia. Čiže všetko to začalo už od revolúcie a Západ nám nepomohol. My Západ už nevieme ekonomicky dobehnúť. Západ nás obsadil a ekonomicky vytúcal. Ako je to v rámci Európskej únie? Aj tam sa rušia farmy, rušia sa družstva? No, opäť šokujúca informácia. Obyčajný občan, aj ľudia ako my, v tom návale tých informácií, aké majú cez deň a žijú svoje životy, nereagujú na tieto informácie, fakty nemajú ich. Chcel by som ukázať, že opäť, milí občania, za posledných 18 rokov v Európskej únii, nech sa páči roky, ubudlo vyše 5 milióna fariem. To je obrovské číslo. A oni nezmizli iba tak, že zachcelo sa im proste odísť, ukončiť podnikanie, zavrieť. Nie. Ako sme už hovorili, aj vo Francúzsku farmári zabíjajú sa za to, že nevedia, ako to majú urobiť s tými zelenými opatreniami, nariadeniami Európskej únie, ako majú žiť. Takže informácia opäť, vyše 5 miliónov fariem za posledných 18 rokov zaniklo, zatvorilo. A za týmto sú ľudské životy, za týmto sú proste rodiny, ľudia, živobytie. A títo ľudia nevedia, ako ďalej. Takže Európska únia nepomáha občanom Európskej únie, ale vo finále ich fyzicky linčuje. Pán Heredáš, možno po niektorí naši diváci si teraz v túto chvíľu kladú otázku, a ako ďalej, ako sa to dá vôbec vyriešiť? No, jednoznačne sa nesmieme vzdávať a musíme zabojovať o naše životy, o naše živobytie, o našu zem. A musíme fyzickým nátlakom, tak ako to už robili farmári, ktorí išli do Bruselu a žiadali a vyjednávali si a vyjednali si v nejakých oblastiach lepšie podmienky. My, občania Európskej únie, sa musíme jednoznačne proste postaviť, dať sa všetci dokopy a týmto veciam odporovať, pretože my sme nevstupovali do únie, ktorá by nás mala ekonomicky, dokonca fyzicky proste linčovať. My sme išli do únie, ktorá nám mala hospodársky pomáhať. Ten pôvodný účel únie bolo hospodárske spoločenstvo, výmena tovarov, voľný pohyb osôb. A my sme od tohto odišli k európskemu diktátu nejakých nikým nevolených úradníkov, ktorí normálne diktujú národným vládam, čo majú robiť. A my, občania, už sa nemôžeme úplne spoliehať na našich politikov, lebo nás zapredávajú, rovnako ako sme to videli u pána Figela. On sa stal eurokomisárom. Vyjednal otrasné podmienky Slovensku, on sa stal eurokomisárom. Takže vízia musí byť, že občania sa musia zjednocovať a musia vysielať fyzický odpor do Bruselu, do Európskej únie a odmietať všetky tieto zelené, nezmyselné, ekonomicky linčujúce nariadenia. Pán Heredáš, veľmi pekne vám ďakujem za tento rozhovor. Ďakujem pekne, že sme sa mohli našim divákom prihovoriť tu z tejto obce, aj keď trošku s takými negatívnejšími správami, ale žiaľ, to je život. Ďakujem pekne za rozhovor.